Takže čaute, moje meno je Neverdown, budem točiť let's play na rôzne hry a dneska to bude na Minecraft, takže je to single player, teraz som si vytvoril svet a tak môžeme začať. Najprv si musíme naťažiť nejaké drevo. Let's play budú mať do 10 minút zatiaľ, keďže to strašne dlho trvá, kým sa to tam odošla, takže vykopíme si drievko, potom by sme si mohli postaviť nejaký domček. A najprv musíme kamene nazbierať. Hrám s texture packom Misa. Nazbierame si kytičky. Pozdravujem Miku. Našli sme bažu. Skvelé. Tu nie je pri vodička, by sme si mohli postaviť taký beráčik menší. Potom by ste mi mohli niektorí napísať do komentu, že čo by som mohol postaviť. Ako hovorím, toto je moje prvé video, tak nečakám, že nebudem mať 85 000 odberateľov. Tento strom nechcem zatiaľ. Musíme spraviť crafting table, to sa robí takto. Si necháme. Takto, dáte 4 kocky dla seba, máte crafting table. Ty kokos, úplne, že múdry som. Možno vám to pustím nejakú hudbu. Takže domček. Je! To čo je? To rovno môžeme bývať tuto. Zaujímavé. Vygrifujem vám to tu. To neviem, či zničím tak ľahko. Pravda, že nie. Tu by som mohol aj bývať chvíľku. Takže budeme bývať tu. Mushroom. Halleluja. Kde je ten crafting table?
Každý na to mám jeden. Á, ja som si vybral oba, super. Škoda, že som si tam schody, to budem... Alebo si ich spravím sem potom dať off-screen, aby som vás tu nemusel zahrňať blbostiami, takže spravíme si krompáč, keďže musíme nájsť kameň. Takto sa robí krompáč. Potom si mohli spraviť aj mečík a sekerku, takto, potom aj tak. Krompáč. Tam tu máme sekerku. Ne, došli mi styky. Čo som chcel? Lopatku a mečík. To vyzerá je bejsbolka. Takže to nejde. To s tam zavadzáš. Zavadzáš! Muhoha, this is my ex. Zmizni. Jo, máme piesok. Takže domček máme hier. Takže dlho by sme mohli spraviť niekde tu. Tu je taký menší vchod. Zase zavadzáš. Zmizni. Apple. Potrebujeme ešte drevka pár. Takže ja sa pozriem, koľko natáčame a hneď som späť. Takže máme ešte 2 minútky. Takže si začneme kopať dol. A potom sa s vami rozlúčim. Hurá, kameň. Fajn, ideme si spraviť kamenný krompáč. Sapling. Sa nám lepšie kopalo. Takže už máme len poslednú minútku, tak si musíme pohnúť. Už začína byť večer. Oh fuck.
No takže náš čas už vypršal pomaly, takže ja sa sám teraz rozlúčim. Takže čaute a uvidíme sa pri ďalšej časti, čiže v ďalšom parte. Takže čus.